Prednedávnom som zdieľal video po mojej prvej skúsenosti s ayahuaskou a dnes by som chcel pozdieľať video po skúsenosti z Grandfather Plant Medicine, a inak nazývané San Pedro. Je to kaktus, ktorý, keď sa hovorí, že ayahuaska je vlastne stará mama alebo babička toho celého živočíšneho a prírodného sveta, tak San Pedro sa považuje za detka, alebo teda starého otca, alebo ako to nazvať. Každopádne je to takisto plant medicine, je to... Ako to nazvať? Spojenie s prírodou pomocou inej látky. A doporučuje sa po ayahuaske prepojiť sa vlastne so San Pedrom, ako uceliť tú, keďže ayahuaska je femínna energia, tak San Pedro je maskulínna energia. Takže je to úplne o niečom inom, úplne iný prístup tam je, iná energia, iná inteligencia, iná skúsenosť, kompletne iná skúsenosť. A takisto aj zabranie tých účinkov prebieha úplne inak. Keďže na ayahuaske ten nábeh po vypití vlastne tej ayahuasky, čo teda bola taká tekutina pevnejšia, a San Pedro nám podávali opäť tí istí šamani. Bolo to vo forme prášku zmiešaného s vodou a teda bolo to veľmi také nejasné, tie inštrukcie, keďže niekomu mohlo toto nabehnúť po 30 minútach, niekomu po hodine, k tomu po 3 hodinách, niekomu po 6 hodinách. A my sme teda požili zase večer San Pedro a vedeli sme už, že v priebehu tej noci pôjdeme von pri oheň, takže to bude spojenie s tou prírodou bude, a bolo to teda deklarované, že to je o mnoho jemnejšie, je to príjemnejšie, nie je to také drastické a tak ďalej. Takže som sa na to popravde celkom tešil. Tešil som sa na to a po tej ayahuaske to bolo také iné. Aby to vlastne som mohol celé implementovať, aby to mohlo dosadnúť, tak preto som aj považoval tú San Pedro session, neviem ako sa to po slovensku už povie, a za veľmi dôležitú, takže som šiel do toho. Každopádne ja som šiel do toho aj preto, lebo som bol navigovaný, že si mám kúpiť 3 noci. Ja som nevedel, že to ako sa dá rozdeliť do jednej. Takže to bola taká náhoda, nenáhoda. Tak ako to malo byť, tak to bolo, ako hovorím. A teda druhú noc na ayahuaske som vynechal, to neviem, či som komunikoval, lebo som potreboval integrovať, potreboval som ich tu celé dosadne a bol som extrémne unavený fyzicky. Moje telo proste, keď celý deň, celú noc nespalo, potom zase celý deň, nebol som schopný ísť znova, ochotný toho telo podrobiť takej skúške, zase celú noc byť hore a pod nejakým takýmto tlakom, takže som si doprial tam deň voľna a potom deň na to vlastne som šiel na San Pedro. Opäť to začínalo neskoro v noci a bola nás tam o mnoho menšia skupinka, myslím, že bolo 8 ľudí len. Opäť sme mali svoje kybliky, hovoril som si OK. A ja si myslím, že ja som na San Pedre ani nevracal, ak sa nemýlim. Niektorí áno, niektorí vracali. Každopádne pre mňa to bolo skôr také, že pár hodín nebolo nič, ja som nič necítil. A takisto aj tie inštrukcie boli, že niekto môže počuť, niekto môže cítiť, niekto môže vidieť len keď si zavrie oči. A že vraj, keď sa to robí teda cez deň, tak niekto môže vidieť aury a tak ďalej, že to má podobné účinky ako LSD, alebo ak sa nemýlim, tak San Pedro obsahuje meskalín, ale nie som si 100% istý teraz. Takže opäť mal som obrovský rešpekt už po tej ayahuaske, ale vedel som, že to bude o mnoho jemnejšie, takže som nemal strach, ale bolo to také, že som sa celkom na to tešil, že to ako tak dosadne. Takže ako hovorím, vypili sme to, tú svoju prvú dávku.
niektorí ľudia tam mali aj zvracenie, už sa im niečo hýbalo a tak ďalej. Nebolo to také dramatické ako na tej ayahuaske, totálne vás to ako nedalo dole. A ja som celý čas sedel a pozoroval som vlastne, čo sa deje. Dokonca niektorí ľudia si teda zobrali healing, že ich šaman teda špeciálne prišiel tam nejaké čistenie, liečenie. A takisto bolo doporučené, že môžu si to ľudia vlastne podporiť pomocou rape. Ja som rape nikdy neskúšal, ani na tejto session som rape neskúšal ako ani podporu alebo pozastavenie alebo tak. Takže z rape som do styku neprišiel. Ale teda hovorím, nič sa moc nedialo. Ja keď som zavrel oči, troška som videl nejaké vizuály, ale skôr mi to prišlo tak, že mi to ponúka hlava, že to bolo veľmi, veľmi jemné, až také nejasné, alebo také ako ani nejaké pocity som nemal nejak. Samozrejme šamani hrali opäť celý čas a to bolo nádherné to vlastne nás prevedať, takže skôr som sa tak ako pohyboval, že som cítil tú hudbu, ale opäť neprisudzujem to tomu San Pedru, prisudzujem to skôr tomu, že som mal ako dobrú náladu a že som sa celkom na to tešil a že som vlastne navnímaval tú energiu, tú náladu toho celého tam a proste tá hudba šamanská mi extrémne ladí. Hlavne keď, ako nie je to len hudba, oni vlastne privolávajú tých spiritov, tých duchov do toho priestora, aby pomohli vlastne pomocou pri tom liečení a tak ďalej. Niekedy po polnoci, neviem vôbec čas, nemali sme telefóny pri sebe, nemali sme natáčať a ono to určite doporučujem jednoznačne nebyť v kontakte s telefónom počas akéhokoľvek plant medicine. Ani pri tomto San Pedru som nemal pri sebe telefón, bol vypatý a len som sa fakt sústredil na ten prítomný okamih a bolo to super. Hovorím, že skôr som to tak ako užíval, nič moc sa nedialo, ale som si hovoril OK. A potom niekedy teda po polnoci alebo tak po nejakých 2-3 hodinkách, keď sme mali teda tú hudbu s tými šamanmi, tak prišla teda druhá dávka, mohli sme si dať druhú dávku, do tej som išiel, lebo teda po tej prvej som naozaj nič necítil. Opäť hodinka nič. A teda v tom nejakom čase sme sa presúvali von k ohňu. A tam to teda bolo úplne iné. Keďže dovtedy sme sa nachádzali v miestnosti, tak vonku v tej prírode, napriek tomu, že bola tma, svietil mesiac, bolo to pár dní po splne, hviezdy a celé to vlastne malo úplne inú atmosféru a samozrejme ten oheň tam bol ako ten veľmi silný element a pri tom ohni vlastne hrali tí šamani, aby tam udržovali ten priestor. Tak to malo zrazu takú magickú atmosféru pre mňa a úplne inú. Takže niekde tam mi pomaličky začínalo to San Pedro nabiehať. Nedokážem to rozoznať kedy, lebo bolo nám povedať, že veľmi jemne to nabieha, má to svoju eskaláciu hore a potom pomaličky dole veľmi dlhý čas. Takže niekedy to môže trvať až 12 až 16 hodín. Takýto trip. Takže to bolo veľmi zaujímavé. A niektorí ľudia, ktorí tam boli so mňou, mali silné emócie, niekoľkokrát plakali, zvracali, mali svoje procesy, s niektorými som sa rozprával potom, čo prežívali, keďže u nich to nabiehalo o mnoho skôr, takže som to mohol skôr pozorovať na tých ostatných ako sa na sebe. A niektorí mali veľmi vizuálne zážitky, až také tripové. Jedna teda kočka zdieľala, že lietala na Falconovi cez rôzne dimenzie, vlastne spoznávala a tak ďalej. Takže to bolo také troška iné, ako som zažil ja. Ale ako hovorím, každého to olízne troška inak a každý mal úplne inú skúsenosť. To je na tom veľmi fascinujúce. Zároveň som vnímal, že to je taká naozaj tá mužská energia, ale úplne iná, jemná, láskavá, ale zase záleží vlastne, s čím tam prichádzate. Keďže moji kamarádi, ktorí boli týždeň na tomto istom San Pedre a počuli môj príbeh, čo sa dialo mne, tak sa na to celkom veľmi tešili, ale išli tam s nerešpektom voči tej mužskej energii a ich to teda extrémne vyplieskalo. Či už im bolo zle, či už tam mali rôzne očistné procesy a ich to vlastne napravilo im ten vzťah s tou vlastne nadradenosťou voči tej mužskej alebo s tou vypočítavosťou voči tej mužskej energii. Takže to bol ich skúsenosť. Ja som takúto skúsenosť nemal, ja som mal skúsenosť veľmi krásnu. A ako ten oheň plápolal, tak a teda tí
šamani hrali na tie svoje nástroje, na gitary, na bubny, naozaj tá atmosféra s tými šamami. Dodnes si tú hudbu púšťam od nich a je to fascinujúce, je to predstavte, že idete na lodi, veslujete a keď tam niekto bubnuje a hrá do toho, tak vlastne máte spoločný rytmus a stávate sa vlastne jednou tou loďou. Takto si to nejak predstavujem, alebo takto to viem nejak popísať a tak som sa cítil. Že to bolo celá tá skupina, ktorí sme tam boli, že my sme vlastne mali spoločnú cestu, sme spoločne astrálne cestovali, alebo ako to nazvať. A bolo naozaj, aspoň hovorím o svojich vnútorných nemoch, ako títo šamani hrali, tak bolo cítiť v priestore tých spiritov, tých duchov, tej prírody, toho ohňa konkrétne, ktorých som tam ja mal ako reprezentátor toho celého. A cez ten oheň vlastne oni ku mne prehovárali. A bolo to veľmi zaujímavé situácie, kedy k tomu ohňu vlastne niekto pridal polienka, oheň sa rozhorel, dávalo to teplo, dávalo to svetlo, mne vôbec nebola vonku zima, napriek tomu, že bolo možno 12 stupňov, 15 v noci. To si poviete, že to není málo, ale na Bali to je extrémne málo, proti tomu, keď je cez deň 33. Tu keď je 21 stupňov, tak aj mám zima, takže v tom noci som bol veľmi prekvapený, že mne vôbec zima nebola a vlastne cez ten oheň sa celé to moje telo prehrievalo, ale nielen tým ohňom, ale vlastne aj tou energiou, ktorá tam bola, ktorú som dýchal do seba, že som to vlastne predýchával cez ten oheň. A bol to veľmi zaujímavý spirituálny zážitok pre mňa spojený práve s tým ohňom ako elementom, ktorý je môj element, kde ten oheň ma naozaj veľa vecí mi ukázal, učil ma a bolo to také ťažko uchopiteľné doslov, skôr to bolo veľmi pocitové, emočné a priestorové, že som tam vlastne navnímaval tú prírodu ako takú. Aj vzťah sám so sebou, vzťah vlastne... Keby som to mal veľmi v jednoduchosti popísať, čo sa tam dialo, tak ten výstup z toho celého bolo pre mňa, že to bolo ozdravenie, vzťah sám so sebou a že som sa mohol znova sám zo seba zamilovať a svojich predností, daností, do svojej unikátnosti a to vlastne všetko vďaka tomu ohňu, tej hudbe, tomu priestoru, tým duchom, tým spiritom, ktorí tam boli. A toto som ja celé tam niekoľko hodín, vlastne do 8 do rána prežíval. Takže to bol naozaj veľmi dlhý trip. A potom na konci, alebo ešte na konci, vlastne o nejakej 5, medzi 5 a 6, bolo vidieť, že sa začína meniť to svetlo, že už začína v pozadí vychádzať slnko, ale keďže okolo nás boli kopce, takže my sme to slnko nevideli, videli sme len vlastne, že sa tie farby začali meniť, začala tá príroda ožívať, tie vrabčeky, vtáčiky vlastne začali štebotať a vlastne z tej farby jemno-modrej a šielovej z toho neba, z toho mesiaca, z tých hviezd vlastne sa začalo tam prichádzať to červené spektrum a naozaj všetko ožívalo v tom čase. A keď to bolo ešte posilnené tým San Pedrom, tak to bolo veľmi magické celé. Toto zažiť, vlastne byť s tou prírodou pri tom znovu zrodení. A to znovu zrodenie, to si zapamätajte, to bol veľmi silný zážitok pre mňa. Nie len v reprezentácii vlastne tej prírody, ale mne sa to potom odohralo aj po tej session. Tomu sa ešte dostanem. Takže to bolo vlastne znovu zrodenie, znovu zamilovanie sa do seba, uvidenie svojich ako keby darov a celistvosti a jemnosti a tak ďalej. Na mnohých úrovniach som sa tam stretal sám so sebou, s prírodou, so živlami, s tými spiritmi a nedá sa to veľmi ako popísať, čo sa tam dialo, lebo u mňa sa to dialo aj na vizuálne, ale viac teda na tej emočno-fyzickej úrovni, že som to vlastne pociťoval a prežíval vlastne cez to telo, cez toho ducha. Takže toto bola moja skúsenosť. A hovorím, ako sa tá príroda znova vlastne ožila pred tým ránom, tak to bol naozaj ešte o to ten moment bol extrémne posilnený na niekoľko násobok svojej vlastne toho zážitku, ktorý tam bol dovtedy. A všetci sme boli z toho dojatí, veľa ľudí tam plakalo od dojatia popri tom celom, takže v tomto sme mali zrejme veľmi podobný zážitok všetci, to dojatie a stretnutie vlastne asi samých seba, alebo časti seba, alebo tej prírody. A
keď šamani dohrali, tak jeden zo šamanov mal príhovor, ktorým to vlastne celé uzavrel. A oni naozaj hrali do nemoty a s takou energiou, s takým entuziasmom, s takým náčením a naladením, že ja som videl, že ich prsty bolia aj od bubnu, aj od gitary, ale fakt ako išli na 200% do toho, že tam fakt boli naplno a za to ako klobúk dole, ako tam držali ten priestor s tou energiou. To bolo fascinujúce a celé to vlastne umožňovalo nám, aby sme celý ten trip takto prežili, ako sme ho prežili, aby udržali ten priestor pre nás. Toto je veľmi dôležité pri akomkoľvek vlastne liečení, si myslím, mať tam ľudí, ktorí vedia udržať ten priestor pre vás, lebo nie je to jednoduché a hlavne toľko hodín. No, dohrali, šamani sa vlastne, ten jeden šaman mal taký dlhší príhovor a prehováral nám úplne z inej roviny od človeka, ktorý žije v Amazónii, ktorý je spätý s tou prírodou a odozdával nám odkaz. Niečo v tom zmysle, neviem to samozrejme reprodukovať, lebo nemám to nahraté a pamätám si to len už tak matnejšie. Ale niečo v tom zmysle, že pre tie ďalšie generácie vlastne tu zanechávame tú matku zem a mali by sme sa o ňu dobre starať, ako sa ona stará o nás, čo všetko nám dáva a mali by sme byť s ňou spojení a tak ďalej. A to bol tak emočný zážitok. Ja celý čas ťažko sa to popisuje, bol som s ním spojený, fakt som mu hľadel do tých očí a ja som tam videl toho jeho spirita, toho jeho ducha a ako náhle to teda ešte takto všetko vyrozprával, tak mne sa roztriasli kútiky od dojatia a normálne mi tekli takto slzy od dojatia a mal som tam naozaj svojich možno 50 minút, kedy som plakal, kedy tie emócie z toho tela proste odchádzali a toto bol taký veľmi, veľmi, veľmi silný zážitok pre mňa na San Pedre. Očakávania možno boli úplne iné, ale ako hovorím, každý má ten zážitok troška iný. Môj bol takýto. A týmto neskončilo tým, že mne to nabehlo o dosť neskôr, tak v tomto čase, keď my sme skončili celú tú session, tak ja som bol ešte len niekde na tom vršku toho celého, alebo možno som ešte aj nebol na tom vršku. Následne sme išli spolu raňajkovať. Ja som cítil, že ešte len v tej chvíli som išiel na toaletu niekde a som videl, ako sa aj hýbu sklá na tých dverách a hovorím si, OK, tak ešte to asi San Pedro je vo mne, ešte stále účinkuje. A sme tam následne zdieľali tieto zážitky, to, čo videl, čo zažil, čo sa mu dialo a samozrejme to bolo obrovsky obohacujúce, doplňalo to vlastne celú tú skladačku toho celého, čím sme prešli. A po raňajkách sme sa vlastne naraňajkovali, aby sme ako sa uzemnili troška a následne teda tým, že slnko krásne svietilo, zrazu bolo ráno, neviem koľko stupňov, ale bolo naozaj teplo. Po tej noci, keď sme to porovnali, tak bolo extrémne teplo, takže sme tam bosi behali po tej tráve, aby sme sa uzemnili, aspoň teda ja. Vystoval som sa tomu slnku, lebo tam som cítil, že ten oheň vlastne s tým slnkom, že to bolo spojené a ešte musí vlastne ten proces prebiehať. Takže o 8 sme cca skončili a sedeli sme až do nejakej 12, kde som sa snažil vlastne sa uzemniť, aby som mohol vyraziť na cestu. Cesta na motorke mala byť necelé 3 hodiny a tu sa mi potom ukázalo niečo, čo som pochopil zase až troška neskôr. Tým, že som bol celý čas na slnku, cca od tej 8 do 12 a to slnko bolo naozaj veľmi ostré, mám taký dojem, že som si spôsobil troška úpal a ako som celú noc nespal, s tým, že ak bolo to telo oslabené fyzicky a to slnko bolo naozaj silné v tých dobenejších hodinách, špeciálne od tej 12 už je na Bali veľmi silné slnko, respektíve na Bali, tam, kde sme mali tú session a je veľmi silné slnko a domnievam sa, že som mal taký menší alebo väčší úpal. Každopádne som sa rozhodol, napriek tomu, že som cítil, že nie som úplne na to pripravený. Išla tam tá silná racionalita, tá hlava, tá kontrola a
išiel som na motorku a napriek tomu, že som bol unavený, som že to nejako rozchodím, to bude v poriadku, ale musím povedať, že som sa nepočúval a išiel som sám proti sebe. To sa ukázalo hneď po nejakých 40 minútach na motorke, kde som cítil obrovskú únavu a už som vedel, že idem cez seba a nebolo to správne rozhodnutie, ale už som v tom pokračoval a snažil som sa schladiť vodou, ktorú som si kúpil v miestnom obchode, ľadovú. Vypil som strašne veľa vody, nič nepomáhalo, cítil som, že to telo naozaj nie je v tom najlepšom stave a hlavne tá pozornosť bola úplne nižšia, takže nebolo to úplne bezpečné, keď to mám veľmi jednoducho povedať, alebo bolo to skôr veľmi nebezpečné v takomto stave šoferovať až do finálneho miesta, kam som šoferoval. Skúšal som aj ľadovú vodu, skúšal som čokoľvek, nič mi nepomáhalo, naozaj som cítil, ako keby som bol mimo toho tela a myslím si, že vtedy niekedy doznievalo to San Pedro vo mne a musím povedať, že nakoniec ma zachránilo to, že som si kúpil zmrzlinu, 2 zmrzliny, dal som si ich medzi šlapky a plosku nôh, aby ma to chladilo od nôh a to ma udržovalo byť pri zmysloch, byť pri koncentrácii, aby som sa mohol sústrediť na tú cestu, aby som nezaspal. Keď som dorazil do konečného cieľa, tak to, čo som prežil na tom San Pedre, to znovu zrodenie na nejakej astrálnej alebo duševnej úrovni, tak som po tejto skúsenosti prežil vo fyzickej forme a naozaj som sa znova narodil, lebo som bol veľmi blízko tomu, aby sa stalo nejaké nešťastie. To som si uvedomil už po tej ceste, ale už bolo neskoro s tým niečo robiť. Ak by som si niekde lahol v tom teple, tak by som sa už asi 10 hodín odtade nepohol. Mohol som to spraviť, tlačil som to a zažil som tam vlastne aj tú nezdravú časť tej maskulinity, tej racionality, toho kontrolingu a vlastne to San Pedro mi umožnilo mať aj tento zážitok a verím, že to je súčasť toho môjho zážitku, aj toto, čo som mal zažiť, že som sa mal znova narodiť, že som mal začať byť vďačný za ten život a že som bol, aj som po tejto skúsenosti. A ukázalo mi, že nie je dobré, alebo je zdraviu, alebo životu nebezpečné nasledovať vždy tú hlavu, tú efektívnosť, to rád nazývam, keď chcem byť efektívny a zabudnem myslieť na seba, ale idem podľa nejakých konštruktov. Takže celé to bol veľmi silný zážitok, čiže som bol tam pri tom ohni, alebo aj keď som sa teda znova narodil, to môžeme nazvať, lebo naozaj som mal ten pocit. Po príchode som skočil do bazéna a som bol fakt nesmierne rád, že to tak ako dopadlo všetko, že som to tak ako doznievalo to vo mne ešte potom veľmi dlho, niekoľko dní, tento zážitok, aj to celé, čo sa udialo pri tom ohni. Takže toľko k San Pedru a bol to takisto života meniaci zážitok, ale aj s tou cestou, ktorú som absolvoval potom, kedy ešte to San Pedro doznievalo. Samozrejme, mám z toho obrovskú skúsenosť a už nikdy nepôjdem za svoje hranice a nikdy nebudem robiť veci proti sebe alebo prekračovať to, čo je nebezpečné pre mňa ako takého. Samozrejme aj tá vďačnosť za to, že mám takýchto strážnych anielov pri sebe a že ma to San Pedro vlastne udržalo a že som to vlastne celé aj prežil fyzicky a vlastne celé sa to spojilo ako jeden veľký zážitok pre mňa, na ktorý budem asi veľmi dlho spomínať a San Pedro bolo, ako hovorím, života meniace s tým všetkým, čo sa udialo. Takže moja skúsenosť so San Pedrom, tak dúfam, že to niekomu prospeje, tieto informácie, dúfam, že ho to nevystraší. Ako hovorím, moji kamarádi, priatelia mali úplne iný zážitok, ale zase išli do toho, vstúpali do toho s neúctou voči tej mužskej energii aj voči tomu samotnému San Pedru. A je to plant medicinas, je to vlastne o mnoho väčšia inteligencia, ako sme my. Nie je to len nejaká cudzorodá látka umelo vytvorená, je to naozaj
to najčistejšie, najintenzívnejšie z tej prírody, čo viete pozrieť do seba a čo vám vie zmeniť vnímanie života ako takého. A s týmto by som to ukončil a dúfam, že vám to teda dalo niečo. Ak áno, určite sledujte ďalej moje videá a neviem, či teda ohľadom plant medicina pridávať ďalšie videá, ale jednoznačne takéto zaujímavé témy, ktoré vás zaujímajú alebo ktoré zaujímajú mňa, tak jednoznačne budem tvoriť ďalej.